Takže ahojte všetci, vítam vás pri novom videu. Prepáčte, ježiš, ja som ešte od Nutelly, lebo som mal na nejaký rožák s Nutellou. Taká klasika. Na čo som používal vlastne? 2 kocky papiera. No, 2 kocky papiera. No ale prepáčte, že som trošku potikšie, ale ja idem teraz do ladničky. Lebo tu je ladnička a tu hneď môj brat spí. Takže musím byť trochu potikšie, ale hento som okolo 11. som hento, má mamina, takže a nemá to byť chladnička, tak som to skúšila z mraziaku, lebo to bolo úplne tvrdé, takže to som vedela, že v mraziaku to neprejde. Ale tak som to skúšala do ladnička, som zvedala na výsledok. A to bude podľa mňa iba studená kola. Mám to tu. To je studené. Ráňa, to je voda. To je ľad. Kofola. Ale ľad dobrý. Tam v ľade je prichuť kofoly. Prepáčte, že vypadám ako Číňanka, ale tak teraz som vstala. Už som aj prezlečená do školy. Poprvýkrát natáčam video ráno, že to stíham. Tak dobre na leto. Ale teraz mi je z toho strašná zima. Natáčam aj short a potom mi napíšte do komentárov, že prečo mi to neišlo. Nejakú radu, prosím vás, dobre? Lebo ja som z toho strašne sklamala, zbytočne som minula 1 plechovku koli. Chápete? Sújana. Je to také... Ne, ale mi to nechutí. Lebo keďže ja som fakt čakala, že to bude Jelly in Bottle, ale tak nebolo to. A tu mám svoju tašku. A idem si umyť zuby. Takže toto bude prejšné video všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Toto bolo vlastne part 3. Ahojte!